Dobrý deň, vážení diváci. Po kratšej prestávke pokračujeme v pravidelných termínoch s kolážovým vysielaním s vami a pre vás. Dnes to budú hlavne témy zo školstva, kultúry a poľnohospodárstva, ale vypočujete si aj o súvahe koncoročných aktivít Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Navrhnutými zmenami a doplnkami zákona o národnostných radách národnostných menšin sprísňuje sa kontrola práce národnostných rád a medzi iným sa tiež definuje, že členovia orgánu politickej strany nemôžu byť zároveň aj členmi národnostnej rady. O tom, čo ešte prinášajú navrhnuté doplnky zákona, rokovali v Banskom Petrovci členovia národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. A ostatní hodnotá. Na ceste k Európskej únii jedným z krokov je kapitola 23, ktorá sa venuje problematike ľudských práv základných slobôd, vrátane menšinových práv. Z toho vyplýva aj záväzok nášho štátu zaoberať sa legislatívou upravujúcou ochranu národnostných menšín. Tieto aktivity, ktoré sa vzťahujú na prípravu novelizácie zákona o národnostných radách, skutku vyvierajú okrem iného aj z tejto kapitoly 23. V tomto procese však najdôležitejšie je východiskové riešenie alebo východiskový podklad, a to je ústavný model o spolužití menšiny a väčšiny, ktorý sa zakladá na koncepcie tzv. Kultúrnej autonómie národnostných menšín. Pracovnú verziu novely zákona písal minister štátnej správy a lokálnej samosprávy za účasti členov pracovnej skupiny, do ktorej naša rada delegovala právnika profesora doktora Vitéza. Menovaný k novele zákona napísal návrhy a pripomienky, s ktorými sa zhodli aj účastníci rozpravy. Najzávažnejšia nevyhnutnosť je definovať, čo sú národnostné rady. Sám právny status národnostný rad nie je riešený, sťažuje každodennú prácu z národnostných rád a samé zákony zo štyroch oblastí nie sú v súlade so zákonmi o národnostných rádach. To je najväčší problém. Znamená, aj to, čo chcete niekedy pozitívne urobiť, jednoducho dostanete dve mienky z republikových orgánov a vy si neviete, ktorú máte zvoliť. Jedno povie republikové ministerstvo pre financie, druhé povie republiková agentúra pre verejné obstarávanie. A nikto vám tu nič nepomôže. Národnostná rada totiž nemá verejnoprávne oprávnenia, nezúčastňuje sa v procese rozhodovania a ani nerozhoduje. Môže zakladať ustanovizne, ale nemá spôsob, ako ich financovať. Mienku môže dávať, ale nikto nie je záväzný ju rešpektovať. Keď ide o rozpočtový fond, aj ten je sporný. Od roku 2002 nezažil. Teraz je znovu v tomto zákone, ale neurčitý. Nestačí a proste sú smiešne peniaze, dokonca ponižujúce, že na 20 národnostných rád z republikového rozpočtu sa vyčlení 1 800 000 dinárov. Na čo? Každá národnostná rada dostane 20 000 a tým si náš štát splní záväzok. A vlastne z toho fondu by sa mali zakladať ustanovične, financovať, pomáhať médiám. Najväčšiu nespokojnosť vyvolal článok 7a, ktorý by mal depolitizovať činnosť rady. V ňom sa uvádza, že člen národnostnej rady nemôže byť členom orgánov politickej strany, funkcionárom či vedúcim verejnej ustanovizne. Každý občan tohoto štátu má právo voliť a byť volený. Samým tým má právo kandidovať na listinu do Národnostnej rady. A týmto článkom sa to obmedzuje. A preto podľa mňa je korektne, aby ten článok ani nebol vsunutý do tohoto návrhu zákona o národnostných radách. Lebo fakt si myslíme, že to je diskriminácia ľudí, ktorí sa chcú zaoberať menšinovými právami a ktorí chcú účinkovať v práci Národnostnej rady.
V novele zákona sa sprísňuje kontrola práce národnostných rád a predvídajú sa pokuty za nezverejňovanie informácií o činnosti. Tento článok uvítal najmä predseda strany Slováci vpred Pavel Surový, ktorý súhlasí aj s tým, aby sa na platy z rozpočtu rady vyčlenilo iba 30%. Podľa neho to netreba zvyšovať, aby sa nemrhalo peňazmi na zbytočné výdavky. Účastníci konštatovali, že treba určiť percento, ktoré na činnosť rady musí vyčleniť lokálna samospráva. Tiež, že je možnosť vyhlasovania inštitúcií s osobitným významom žiadúca. V oblasti školstva je to spôsob zachovania škôl s vyučovacím jazykom slovenským. Rezortné zákony túto položku nepoznajú, túto možnosť, preto je práve dôležité, aby teda strešný zákon o národnostných radách doriešil otázku, ako vyhlasovať školy a aké práva by potom národnostná rada mala a aké záväzky samozrejme pri školách, ktoré dostanú epitet, že sú inštitúcie s národnostným významom. A na rozprave odznel aj názor, že by funkciu národnostnej rady mala prebrať Matica slovenská v Srbsku. Matica fakticky všetky tieto roboty pred formovaním národnostnej rade robila. Moja mienka bola, že to robila veľmi dobre a k tomu má sa o čo oprieť. Matica má členskú základňu, má 27 miestnych odborov, má viac ako 10 tisíc členskov, takže na ten spôsob by to sa podobala táto naša národná rada na voľáky, náš parlament. Na základe výsledkov verejnej rozpravy pracovná skupina vypracuje návrh očakávaných zmien a doplnkov textu s cieľom sa priblížiť ústavnej koncepcii spolužitia menšiny a väčšiny. Zúčastníci verejnej rozpravy boli vyzvaní všetci členovia rady, ako aj predstavitelia našich ustanovizní, inštitúcií, združení. Žiaľ, záujem o možné vylepšenie nášho zajtrajška nebol v očakávanej miere prejavený. Na obnovu starej mechanizácie, ako aj na zabezpečenie traktorov a mechanizácie, poľnohospodári sa môžu uchádzať o IPART prostriedky v sume 8 miliónov 300 tisíc eur nenávratných prostriedkov, pričom Európska únia pomáha so 60-percentným návratom hodnoty investície. Vzhľadom na zlý výrobný rok v Starej Pazove sa iba malý počet poľnohospodárov bude uchádzať o prostriedku z IPART fondov či republikových alebo pokrajinských súbehov. Tak považuje Zdenko Vareca, ktorý v predošlých rokoch využíval niektoré fondy a má s tými dobrú skúsenosť. Neplánujeme, ale dobrý IPART fond. Oni vravili, že budú javných pozývov viac, toto je len počiatok. Takže môže byť pozdejšie, keď budú... Môže byť aj lepší rok, aj voľačo druhého, čo my máme, keď si zakončíme, tak potom asi na zainteresovaní sme sigurno, to pekne je to, keď sa vráti tých 60%, ale vám rávim toho roku nie. Zahraničná mechanizácia je veľmi drahá, je kvalitná, avšak všetko to sa poľnohospodárom relatívne pomaly vracia. A ďalší staropazovský poľnohospodár Janko Turčan uvažoval o prostriedkoch z IPART fondov, avšak prišiel k záveru, že si tohto roku nemôže dovoliť takú investíciu. Nebudeme môcť vôbec ísť do tých IPART fondov, predovšetkým, že také traktory, čo by sme my potrebovali, znamená, oni teraz bezmála koštujú 50 tisíc eur. Na to myslíme dodať 10 tisíc eur PDV. Je tu pravda, že my dostaneme 60% do tých 50 tisíc, 30 tisíc sa navráti. Ale myslím ešte raz vyzdvihnúť, že tých 20 tisíc, aj tých 10 tisíc, to nám je znovu 30 tisíc. Agencia, ktorá nám bude robiť tie papiery za IPART fondy, to je 5 tisíc eur. A kamata, a myslíme, nemá nikto teraz v týchto časách tak nadostať peniazy, že by to mohol vyfinancovať sám. Znamená, bezmála 40 tisíc, dochádzame na cifru 40 tisíc eur, musíme vyplatiť v nejakej lehode maximálne do 10 rokov. Teraz 4 tisíc eur si zanechať ročne je nemožné. Staropazovskí poľnohospodári sa radšej rozhodujú na opravu existujúcej starej mechanizácie, keďže im teraz žičí aj počasie a treba sa pripraviť na nový výrobný rok. Načím to udržiavať, tú našu mechanizáciu, a popri tom, keď vám poviem, že bezmála 80% obyvateľov Starej Pazove majú tie traktory bezmála 30 rokov, keď to bolo najoptimálnejšia lehota, tedy keď sme si mohli za takých 35 tónov
kukurici kupiti jedan traktor od 50, a i nekjeri vijac kilovat. Znamena, to bola tedi vihoda. Teraz prišli, žalj Bohu, takje časi, že za takje traktori mame dać 350 tonu kukurici. Teraz sme konkretno njemali toho roku, nije bilo ništa, mali sme zimu pred tim, vijac za opravku. Teraz sme dosť dobro se to zakončilo, veliko njim to ništa. Aj relativno to čo máme, aj čo môžeme, zhrube takvo, to si odrobíme sami, keľko sa čo môže, ale viem, čo sa nemôže, to musí s mechanikom, to sa posi zaplatí, ale tejto zime sme dosť dobre prešli, ani dobre nás poslúžilo, zohľadom, že nám bol prošlý rok veľmi loší, tak ani nám nenačím opravke. Už teraz k koncu mesiaca počne sa, najprv je tu pripravka sejačkov za tieto jarne obilniny, aj môže byť traktory, preverávanie akumulátorov, to sa veci, ktoré sa cez zimu chcú vyprázdniť, jeden, dva, to sa naveky nájde, ale najväčšia robota okolo sejačku, to na čím prezrieť, podostriť, pripraviť, aj to nám je najvažnejšie. Aj, no ba dobro, teraz je už na čím aj zbaviť hnojivo, aj naftu, bez toho nemôžeme nič počať. U mňa ide postup robote taký, že keď sa zakončí nejaká robota, to ide, akže potrebuje vyduchovania, umývania, podmazovania. Samým tým, kým sa tie pokyny robia, vidia sa nejaké pozície, ktoré na čím vymeniť, premeniť, dorobiť. Takže to je ten postup. E potom, že je to obsiahla robota, to si všetko zapíšeme, aké máme také dobré počasie, prajme ako teraz, čo je tentoka január. To sa môže odkloniť, to sa môže vymeniť, poplátať. Jest to stále sa nejaké chyby stávajú, vlastne opravke, to sa musí jednoducho vymeniť, zameniť, opraviť, že by sme boli na určitý si spôsob istotní, keď počneme do tých robotov. Teraz je mechanizácia najsprávnejšia, znamená, teraz sa neotáča, teraz je všetko funguje. A keď vyjdeme s traktorami, tu sa zjaví už voľačo. To, čo sme nevideli, možno minulý rok a budeme myslieť potom. Veľmi teplé počasie začiatkom roka za teraz podľa situácie na poliach nezanechalo negatívne následky a jesenné porasty sa dobre vyvíjajú. Obchádzali sme v rep kolena tu ešte pred novým rokom. Keď to bolo sucho, sa mohlo pred kračunom. Trošku sme obišli myši vidieť, aj nebolo ich. Aj ono je v dobrom stave a teraz sme dneska aj týchto dňach prechádzame cez pšenicu, ktorá je isto v dobrom stave a aj ním to myši, ako to vedelo byť. Myslím, že ten lanský rok veľmi bol suchý, aj dosť vyhnuli, takže ním to taký nápad a pšenice aj repica, aj ono aj druhé je v dobrom stave. Sú obavy, že ak budú veľké mrazy, že môže to zle pôsobiť na repku a na pšenicu? Pa myslím, že nie, keď som ja počúval, čo čudivanili ľudia z institútu, z Nového Sadu, že nemôže, všetko je to fázi mirovania. A rep kolena tu sme v Lani mali prvýkrát, aj keď v Lani bola taká tuhá zima, aj bola veľmi lošné stave, v jesen bola riedka, nejaká to na jar nevyzeralo na nič, aj sa oporavila, takže veľmi je ona veľmi odporná rastlina, takže za repku sa neobávam vôbec, ani za pšenicu. Nová mechanizácia bude musieť počkať na lepšie časy, akým traktory nevojdu znovu do polí, treba ich plánovanie pooprávať, prekontrolovať, lebo potom už času na také veci bude málo. Začal sa druhý polrok v školskom roku 2017-2018 a je to aj dôvod na to, aby sme sa porozprávali, čo nového a aké sú vlastne aktuality v týchto dňoch v škole Janka Čmelíka v Starej Pazove. Preto štúdiu vítam Janka Havrana, riaditeľa. Dobrý deň, vítejte. Dobrý deň. Štartoval druhý polrok. Všetko funguje, ako ste aj plánovali? Všetko riadne začalo, riadne aj funguje, tak ako aj čo fungovalo. Pomaly sú nám zimné prázdniny za nami. Žiaci i učitelia si trochu odýchli, žiaci viaci, učitelia mali záväzky, mali tie administratívne záväzky, mali doplnkové, dodatkové hodiny. Pomaly sa začali pripravať pre súťaže, ktoré už začínajú vo februári, znamená taký neplný mesiac. V plnom prúde je príprava na Svätého Slávu, znamená na zaznamenávanie dňa Svätého Slávu. Aj tak znamená, pomaly schádzame do toho druhého polročia, ktoré je oveľa dynamickejšie v porovnaní s prvým.
a rýchlo príde koniec školského roka, ale vrátim sa na tieto zimné prázdniny. Koľko žiaci naozaj prídu a prichádzajú na tie doplnkové, dodatkové? Koľko sú svedomití alebo sa riadia nejakým rozmýšlením, že sú prázdniny, pa si chceme oddychnúť? Viete, to je taká variabilná kategória. Už ako robím v škole, na tie aj doplnkové, aj dodatkové hodiny žiaci neprichádzajú v takej miere, akej by mali. Učitelia sú tu, učitelia prichádzali aj behom týchto zimných prázdnin, ale žiaci to nevyužívali v takej miere, v akej mali možnosť. Ale to je nie vôbec situácia len so Staropazovskou základnou školou, ale pohybujem sa aj v Bačke, aj v Banáče, aj viem, aj z tých prostredí, že sa učitelia žalujú, že im žiaci veľmi málo prichádzajú na tie hodiny. Či sa to zmení, či nie, ale to je tak. Nejako je iná doba. Vy v každom prípade ste tu na, ste v škole, to, čo je teraz aktuálne, teda prípravy na tie súťaže. Už sa niečo črtá, už je rozvrh, kedy sa čo uskutoční, alebo začínajú najprv školské? Najprv normálne začínajú školské, každá škola z každého predmetu je záväzná realizovať školskú súťaž, to my aj robíme, to robí aj ostatné školy, a potom tí najlepší sa dostanú na obecné súťaže, kde sa budú súťaži so všetkými žiakmi Staropazovskej obci, a potom už ďalej ideme na medziobecné, až aj na republikové. Aká je nálada medzi žiakmi? Chcú tie súťaže, alebo aj to pomaličky, ako keby ich už nelákalo, či nebavilo, neviem nájsť správne pomenovanie na to, lebo boli nejaké výmeny aj zákona, že v jednej chvíli tie súťaže prinášali osoch pri zápise, potom sa to zrušilo, tak koľko to možno motivuje alebo nie žiakov? Len by som spresnil, že tie prvé tri miesta z republikových súťaží iba tie prinášali určité body, ktoré sa štitovali s bodmi zo záverečnej skúške z prospechu. Výmena bola v tom zmysle, že pre napríklad jazykové školy sa mohli počítať aj štitovať body z jazykových predmetov, aj tie sa štitovali žiakom, a napríklad v predmetách, vlastne v školách, ktoré sú nejak sústredené na nejaké, na prírodné vedy, tam sa štitovali body z prvých troch miest z republikových súťaží z tých prírodných predmetov. Znamená, v tom zmysle je tá výmena. Žiaci, čo ja viem, myslím, viete ako, závisí možno aj od predmetu, závisí aj od generácií, niekedy chcú, niekedy menej chcú, najviac závisí to zase mi od učiteľa. Ako im urobí popularizáciu, znamená toho predmetu aj vôbec tej súťaži, a ako im predstaví vôbec tú súťaž. Myslím si, že závisí veľa, veľa aj od toho. Máme hlavne žiakov z každého predmetu, ktorí odchádzajú na obecné súťaže. Niektorí z nich z niektorých predmetov postúpia na medziobecné, na republikové, i to je tak už rokami za nami. Pre osmákov vlastne príprava na tieto súťaže znamená aj dodatočný plus vlastne v získavaní vedomostí pre záverečnú skúšku. No skôr, než sa venujeme osmákom, poďme na tie administratívne práce, keď ide o zápis prváčikov. Ten ešte neprebieha, alebo sa iba prihlasuje za teraz? Začali sme. Začali sme, ako aj ostatné školy, ktoré pomaly začali. Oznámenia sú už vyvesené aj u nás v škole, aj v druhých školách, aj v preškolskej ustanovizni. Rodiči už pomaly prichádzajú sa informovať o samej škole, prichádzajú sa informovať o dokumentoch, ktoré sú im potrebné. A môžem povedať, že už máme aj zapísaných dvoch prvákov do prvého ročníka so srbskou vyučovacou rečou. Očakávame aj ostatných. Úradne zápis začína od 1. februára, trvá do konca mája, varíči konca apríla. Jednoducho znamená, v tomto perióde očakávame, že sa uskutoční celý zápis.
To sú vlastne už viac tie veci, ktoré majú na starosti práve administrácia a psychologická služba u vás. Áno, riadne vidím, že rodičia prichádzajú, dostávajú všetky informácie, ktoré ich zaujímajú. Aj tak, ja by som im pripomenul, že sa u nás v škole budú zapisovať žiaci do prvého ročníka aj so slovenskou, aj so srbskou vyučovacou rečou. A čo sa týka zápisu do triede so srbskou vyučovacou rečou, v pláne je, už máme prvákov aj druhákov tohto ročník, na rok budú trečiaci, štvrtáci. V pláne je, aby žiaci, ktorí, aj tak bude normálne, ktorí si zapíšu žiakov do triede so srbskou vyučovacou rečou, že u nás aj zakončia základnú školu, znamená, že tá prednáška bude až do 8. triedy. To sú tie plány. Či sú možno plány aj na nejakú rekonštrukciu školy, alebo skôr poďme na tých osmákov a potom možno nejaké práce? Inakším poradím navrhol, aby sme išli. Rozprávali sme sa na začiatku tohto prvého polročia o tom elektronickom denníku, o pilot programe Ministerstva osvety, kde je naša škola v tých prvých 60 školách. Máme výnimočnú skúsenosť, čo sa toho týka, znamená žiaci vlastne od výuka od 2. po 8. ročník sa vedie aj zapisuje iba v elektronickej forme, v elektronickom denníku. Znamená, nepíšeme papierový denník a vidím, že teraz Ministerstvo osvety rozšírilo ten pilot projekt aj na ostatné školy. Takže mnohé školy zo Staropazovskej obci sa taktiež prihlásili do toho projektu a ja som im ako jediná škola za teraz z územia Starej Pazovi dával informácie, ako to beží. Jednoducho máme dobrú skúsenosť, čo sa týka toho, aby som odporúčal aj iným školám, aby sa čím skorej zapojili do toho, do chvíli, keď pravdepodobne budú všetci záväzní sa pripojiť na ten systém. Ja som tá stará škola, tak si predstavujem vždy profesora, učiteľa, ako prichádza do triedy s tým veľkým denníkom v rukách. A potom tak klepne však. A potom tak klepne. Tak klepne, povie ticho už... však. Tak mnohí učitelia, sú učitelia, ktorí hovoria, že si nemôžu zamyslieť školu bez papierového denníka, keď sa vraj otvoríte denník. Aj nejako tak ďalej. To tak pôsobí. No, ale časy sú inakšie. Doba beží dopredu. Tieto IT technológie sú pred nami. Evo, čítam už, že začína sa s pilot projektom, v ktorom podstata je, aby boli elektronické učebnice. Takže očakávame tú výzvu Ministerstva osvety a im prihlásime sa hneď na to, aby sme boli jedna z tých prvých škôl, ktorá dostane aj elektronické učebnice. To som vlastne iba dočítal, znamená niekde z webovej stránky, že najprv to bude v elektronickej forme učebnica, vlastne tie dodatky k učebnici a potom o nejakú dobu by tie učebnice mali sa stať elektronické, znamená, že žiaci by prestali nosiť aj ťažké tášky na chrbče a tak ďalej. Zase by nemali ten pocit papieru, alebo by písanky vlastne museli zostať. No už o tom potom. No ale oni by ani nevedeli, viete, tie štandardy sa menia. Tak keď prichádzajú, že prváčikovia nevedia, čo ich očakáva. Dobre. No prváčikovia prídu, v osmáci sa už pomaličky musia chystať. Očakáva možno v osmákov nejaká novinka v záverečnej skúške? Asi nie, už sa vie aj dátum iniciálneho testovania, vlastne probného testovania. Probný test. Máme dátum presný? Vieme, len som si ho nezapamätal, taktiež máme v kalendári sa vie, kedy je dátum záverečnej skúšky, ak nebudú to posúvať. Zatiaľ nemáme informácie, či sa chystajú, či nie. Myslím si, že je to všetko na individuálnej úrovni. Niektorí sa už dávno schystali, niektorí len sa chystajú chystať. Jednoducho, myslím, príde aj to pred nich, čo sa týka prípravných hodín, učitelia naše školy tie prípravné hodiny, ktoré po zákone majú im održať z tých predmetov, im budú realizovať, niektorí už začali. Jednoducho to je to, ja ich vyzývam, aby sa začali chystať, lebo sa pamätáme tých čias ešte, keď som prednášala ja sám, že tie zbierky vyšli z tlače
napríklad polovicov januára, nejaká zbierka napríklad z matematiky, 300-400 príkladov, a že niektorí žiaci do začiatku marca už aj precvičili prvýkrát tých 300-400 príkladov a potom druhý kruh, tretí kruh a tak ďalej. Zdá sa mi, že sú generácie teraz také, že väčšina žiakov nestihne, vlastne nemá ani vôľu, aby tie príklady či zo slovenského, či z matematiky precvičili. To bolo skorej, kým sa skladalo, kým bola tá zbierka a kým žiaci dostávali úlohy z tej zbierky. Teraz sú vlastne všetko neznáme príklady, môžu len jednoducho všeobecne nacvičovať tie príklady. Čítať si znamená všetko to, čo je potrebné aj z matematiky, aj z jazyka, aj z ostatných piatich predmetov. Na nich je. Bodovanie zostáva rovnaké, alebo prináša tento školský rok nejaké zmeny? Zdá sa mi, že 60 bodov im vráčia na úspechu a 30 bodov, že bude donášať 40. 40 bodov, že bude donášať záverečná skúška, ale v tejto chvíli asi to ani nie je toľko dôležité, skôr ten apel, aby si žiaci, aby vážne pochopili to, čo ich vlastne očakáva. Najmä žiaci záverečných ročníkov, teda boli vedomi, pred nimi je ešte mnoho toho. Máme oslavu Svätého Sávu, ktorý sa uskutoční 27. znamená januára. Bude taký priliehavý program, ako aj behom minulých rokov, ktorý sme mali. Ďalej sú tu súťaže, ktoré ich čakajú. Potom majú ten probný test, potom ide deň školy, potom idú exkurzie a len potom im prichádza tá záverečná skúška, takže oni majú ešte mnoho, mnoho záväzkov pred tým, ktoré sú im isto tak veľmi zaujímavé, ako aj čo je isto záverečná skúška, takže ona príde asi len tam neskoršie. Ale sú aj tí žiaci, ktorým je zaujímavé divadelné umenie, tak aj tí úsilovne pracujú. Áno, doteraz som to ani nespomenulo, už toľko sa rozprávame tu v štúdiu. Áno, premiéra je naplánovaná na asi v prvej polovici októbra. V prvej polovici februára. Dnes som zaslal na tlač plagáty, ktoré režiséri prichystali. To bude všetko vytlačené, posledné prípravy budú mať, generálnu probu budú mať deň pred premiérou, to bude medzismene pre žiakov našej školy. Aj to je to, jednoducho oni sa chystajú, to je to prvé od dvoch divadelných predstavení, ktoré chystajú žiaci našej školy spolu s učiteľmi. Prvé a druhé? Druhé je normálne predstavenie, ktoré chystá kolega Sávo Ďurdjevič. Ono bude asi mať premiéru tam možno v marci a hlavne bude aj sa chystá zamena pre prehliadku trikrát. Že? To sú tie aktivity Rušno v škole v týchto dňoch. Možno záverom tohto rozhovoru ešte niečo treba vyzdvihnúť, apelovať, dať nejaký vlastne povzbudenie alebo informácie. Ešte možno nie, ale jednoducho pracujeme stále, píšeme projekty, vodíme starosti o tom, aby sme permanentne aj zväčšovali bezpečnosť v škole, aj máme, realizujú sa prednášky v organizácii Doma zdravia, strediska pre sociálnu prácu, polície, neviem koho som, Červeného krížu a tak ďalej, znamená, to je v pláne. Píšeme projekty, hneď sa otvoria konkursy pokrajinských sekretariátov, ministerstvo osvety, úrad je už pomaly za nami, aj robíme všetko na tom, aby sme zlepšili prácu, skvalitnili, zmodernizovali, aby sme učiteľov zaslali na semináre, aby sme žiakov zaslali na nejaké tábory, na exkurzie, či tu v štáte, či v zahraničí, hlavne na Slovensko. Hlavne to nám je taká permanentná práca, ktoré sme boli aktívni aj v prvom polročí a v tomto druhom budeme ešte viacej. Či možno tie projekty znamenajú aj nejaké plány o rekonštrukciu alebo nejaké, myslím, fyzické práce na školskom objekte? Áno, v školskom objekte v pláne je, aby sme vymenili podlahy všade alebo vo väčšine tried vlastne miestnosti, kde je to potrebné. To nám je taká väčšia
nje patri do takih kapitalnih investicij, ali patri do do udržbe. Naime, na to je v planje, a još će ostatne projekti všetko čo je potrebne v planje, aby vyšla stlače kniha, monografija naše základne školy, a i také niečo. Vďaka za účasť v relácii, kým čakáme teda na tú monografiu, kým čakáme aj na premiéru vo vašej škole. Poďme teraz spoločne s našimi divákmi na premiéru do Srbského národného divadla v Novom Sade. Vlastne koncom decembra sa tam uskutočnila premiéra predstavenia Krídla Balkánu v režii Miroslava Benku a v tom predstavení hrajú aj dvaja staroprozovčania, Jana Rumanová a Igor Havran. Tým se zove Krídlom Balkána. Predloha Miroslava Márina Krídla Balkánu veľmi inšpirovala režiséra Miroslava Benku. V jeho známom štýle scenografia s trstinou a trať dobíja diváka na prvý pohľad a potom mu, ako sa dej vyvíja, predstavenie pripomína našu každodennosť. Bezvýchodiskové situácie v živote dotkli sa každého diváka a herci mali veľké možnosti. Zámer najprv musí byť tak, že vás zaujme predloha. Keď vás predloha zaujme, keď tu nájdete nejaké, ako by som povedal, otázky, témy, ktoré sú nám veľmi blízke, ktoré sú veľmi čitateľné, ktoré sú súčasné, ktoré sa dotýkajú divákov, tak potom z toho zámeru vlastne to aj určitá si bolesť, verím, nie moje, iba všetkých nás, tak ten úžasný, čiže hrozný 1999. rok, tak keď vás zaujímujú tie také dramatické situácie, treba vyťažiť z nich všetko a treba si spomenúť na to a ako poučenie. Miesto deju nie je presne určené, je to niekde vo Vojvodine. Možno uzavrieť podľa spomínania miest od severu po juh Panónskej roviny a podľa jazykov, ktorými sa hovorí. Okrem srbského počuť slovenský, rusínsky, maďarský, rómsky, chorvátsky, nemecký. Jedna z postav, žena hovorí, že ja som z Bieleho Blatu, ale ona sa dala na cestu, takže nevieme presne, kde je situované toto. Pravdepodobne je to voľať, buď Banáče, Báčke, alebo už neviem, kde srieme, vo Vojvodine, vidíme aj podľa ambientu, áno, takže na sval som to nedefinoval. Je to projekt Art Centra Chlieb a hry zo Starej Pazovy a Srbského národného divadla z Nového Sadu za podpory niekoľkých inštitúcií, ako aj obce Stará Pazova. Bola to svetová premiéra predlohy a hrajú herci zo Srbského národného divadla z Kikindy, zo Zrenjaninu, ale aj dvaja staropazovčania. Igor Havran, ktorý hrá na husliach, a Jana Rumanová, pre ktorú bola toto nová skúsenosť. Mali sme jednu ekipu, ktorá je vynikajúca, veľmi dobrý a skúsený herci, od ktorých som mnoho naučila. Posle náš režisér Miroslav Benko, ktorého som taktiež mnoho naučila. Stvárnila rolu takmer bez textu, očarujúc svojím spevom a stále je prítomná na scéne. To je nejaké dievča, ktoré je tehotné, silovaná je. A celý čas je nejakom napätí a strachu, aj nejakom ako ľudile. Aj to, že na konci ona sa čak aj porodí, pretože od toho stresu. Vieš, že sú starý kontrast, ja ti poviem, že žijú dobre. Že vám, vieš čo, zbog toho, že sa títo začne telko nepetľajú, baš priveľa do toho, čo my robíme. Máme teraz vojake také ako emigranti, tak hráme, eto, aj toto je takové divadlo, tak nájdeme sa, urobíme divadlo, hráme, kde môžeme hrať, nie pod lupou voľaké veľké kontroly, nemôžem povedať. A to je voľaď aj šťastie. A myslím, že chteli, nechteli, my sa vracame tom pravom histrionskom divadle. To znamená, nebolo peňazí, nebolo nič, len bola láska za divadlo. Myslím, peniaze nemáme nič, ale naozaj máme lásku. A to sa tak stalo, táto ekipa, aj to je...
rijetko se stava, že se tak sretnu ljudi, jakeri otprilike tak razmišljaju. Ne možem pojede isto, ali otprilike tak. Tekst je veoma zaujímav. Ja ohljađujem ako herec dramaturškom zmislje, či vam nije dava ovajaki razlog že bi sam to robio, ali bi mi nije dava. Mislim, že je veoma dobre pisanje, ali je veoma čaško hraći. To vizera pisa, ovak, to ja, mi smo se nje zaznamili s pisovačeljom, to vizera pisa, ovak, to kto vije veoma, veoma dobre herecku tu hru. Veoma, veoma dobre. Tak bolo veoma čaško robiť tie prešaltávanie, vieš. Z jedného tempo ritma do druhého, z jedného stáňa do druhého. Veoma, veoma zaujímavé aj ako za herca, vieš, provokatívne. V tom zmysle je postava ako robotná voľa, ako varianta. Radná lista bola dobrá. Veľmi, veľmi ťažká. Všetci sú zoskupení okolo základnej myšlienky, ktorú každý zažil ako vlastnú katarzu cez svoje prečistenie. V najlepšom prípade každé predstavenie sa stáva aj duchovnou očistou obecenstva a je to najvyššie posolstvo každého umenia, tak aj divadla. Je nám to potrebné, aby sme mohli slobodne kráčať vpred a vyvíjať sa, vzájomne prelínať a zošľahčovať, povedal Benka pre médiá. Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove koncom minulého roka všetky adventné programy mali vlastne aj charitatívny ráz. Ako tie ubehli, koľko bolo návštevníkov, aký je výťažok a kam sa usmernia zozbierané prostriedky, o tom trochu viacej v pokračovaní našej relácie v rámci náboženskej časti. Teší ma, že vždy na konci roka alebo v advente v rámci nášho cirkevného zboru pred veľkými sviatkami, radosnými Vianociami máme niektoré aktivity, ktoré sa týkajú diakonickej alebo humanitárnej pomoci niekomu, ale nie len to, ale aj spájajú ľudí a vlastne šťastí aj pomáhajú možno prichystať tie vianočné darčeky. O čo ide, ako aj už je tradícia, aj tohto roku sme v rámci nášho cirkevného zboru organizovali koncert a vianočný bazár. Na tom koncerte, ako ste povedali, vystúpili aj predstavitelia, teda chóry z iných kresťanských cirkví, tak tu sme vlastne budovali tú kresťanskú spolupatričnosť a lásku. Vystúpili spolu s našim domácim speváckým zborom alebo chórom Tilia aj chór svätej Cecílie zo Zemunu z rímskokatolíckej cirkvi. Ich pán farár oslovil prítomných ľudí v kostole. Potom sme mali aj hostí, ktorí tiež vystúpili, teda chór zo srbskej pravoslavnej cirkvi z Novej Pazovy. Ich farár tiež oslovil a prihovoril sa zhromaždenému ľudu v kostole. Takže bolo to jedno krásne spoločenstvo. Ešte ste mohli zažiť aj po samotnom chore kamarátenie, ktoré bolo na fare, keď sme spolu mali také pohostenie, ale tiež pokračoval spev, pokračovali krásne srdečné rozprávanie a teší nás, že sme vlastne boli takými prostriedkami tej budovania tolerancie a lásky medzi ľuďmi. To bola tá prvá aktivita. Bola dobrovoľná zbierka, znamená, každý, kto prišiel na tento koncert, mohol nechať určité finančné prostriedky a potom sa to usmernilo na náš cieľ a to bola aj tohto roku podpora nášho adoptovaného afrického syna Jacksona, ku ktorému sa pridala ešte aj jedno dievča, tiež z Afriky, je to Terézia, alebo Tereska ju voláme, tak tohto roku a vlastne minulého roku sme robili zbierku pre dve deti. Zabezpečili sme im znova pobyt a vôbec
všetko, život na jeden rok, či už vzdelanie v škole, či jedlo, či oblečenie a podobne. Druhá aktivita, ktorá prispela k tomuto, a nie len k tomuto, ale ako som už hovoril, aj k nákupu tých darčekov a vôbec k krásnemu kamaráteniu ľudí, bol Vianočný bazár, ktorý bol tu na našej fare. Okolo 15 bolo tých, ktorí niečo predávali. Desiatok z každého toho predaja bol nechaný na tento náš cieľ. Okrem tých rôznych všelijakých vianočných ozdôb, mohlo sa tam kúpiť aj nejaká literatúra, potom všelijaké iné zaujímavé veci, kreatívne, tu je viditeľná veľká kreativita. A práve zo Starej Pazovy boli tohto roku všetci, ktorí boli predajcovia na tomto bazáre. Bola aj reštaurácia takzvaná, kde si kto chcel mohol sadnúť za symbolické, naozaj symbolické ceny, pár desiatok dinárov, popiť čaj, kávu, koláčiky. A potom sme vlastne zhrnuli financie, ktoré boli z koncertu, a desiatok z tohto vianočného bazára. Dve bohuznáme osoby pridali ešte nejaké financie. Oltárny krúžok mladších žien, Tabita, pridal určité financie, a tiež aj naši mládežníci urobili zbierku. Takže sa zozbierala suma dostačujúca pre dve osoby, pre dve deti, ktoré nemajú proste financie, nemajú za čo žiť, aby sme im zabezpečili školenie a vlastne ešte jeden rok života v Afrike. V celku navštívenosť štátu zbierka znamená ohodnotiť programy ako úspešné? Myslím si, že veľmi úspešné, aj z aspektu toho, že stovky a stovky ľudí prešli cez tieto naše podujatia, že sme mohli svedčiť a hovoriť o tej láske Božej, ktorá sa nám zjavila v narodenom Pánom Ježišovi Kristovi, že sme svedčili o jednote ľudu Božieho bez ohľadu na vierovyznanie, boli sme tu všetci jedno, a potom aj z toho aspektu, že sme niekomu pomohli, lebo kresťanstvo je vlastne o tom, aby sme, koľko je na nás, tú našu vieru Ježiša Krista uplatňovali v každodennosti a pomáhali ľuďom. Ako apoštol Jakob hovorí, že viera bez skutkov je mŕtva, ak by sme len, neviem, verili a hľadeli na seba, tak to nie je pravá kresťanská viera. Možno trošku menšia bola navštívenosť na Vianočnom bazáre, ale v celku niektorí si to možno ani nevšimli, stále bol niekto, kto prišiel a tak. Dúfame, že ďalšie roky možno na nejaký spôsob to lepšie spropagujeme a možno aj viacej ľudí príde na tento bazár. Thank you.
keď som hovoril o tom, že viera musí byť činná v láske alebo v skutkoch lásky, tak chcel by som vám, milí naši diváci, prečítať jeden text z Matúšovho evanjelia z 25. kapitoly, kde Pán Ježiš dáva jedno podobenstvo, ktoré hovorí, ako to bude na tom, čo nazývame, že posledný súd. Keď prídem vo svojom kráľovskom majestáte v sprievode všetkých anielov, zasadnem na trón slávy. Vtedy zhromaždím všetky národy a bude chvíľa konečného rozdelenia ľudstva. Ako pastier oddeluje ovce od capov a postaví si ovce sprava, tak aj ja poviem svojim verným po svojej pravici. Poďte, sám Otec vás pozýva do kráľovstva, ktoré je pripravené od počiatku sveta. Lebo bol som hladný a nakrmili ste ma. Bol som smedný a dali ste mi piť. Nemal som strechu nad hlavou a vy ste ma prichýlili. Nemal som si čo obliesť, ale vy ste ma obliekli. V chorobe ste sa o mňa starali a keď som bol vo väzení, prišli ste ma navštíviť. Tí verní namietnú, nepamätáme sa, že by sme mali niekedy príležitosť takto sa o teba postarať. Vtedy im odpovie, čo dobrého ste urobili jednému z mojich najmenších bratov, to ste urobili pre mňa. Potom pokračuje tento príbeh aj opačne, že čo sme vlastne neurobili a mohli sme, čo sme nepomohli, bude tiež Pán súdiť. Tak dnes také povzbudenie aj pre nás všetkých, aby sme, pokiaľ máme čas, konali dobro, lebo jedine tak naša viera bude živá. Amen.
Končíme toto dnešné prvé tohtoročné vysielanie s vami a pre vás. Želáme vám pekný zvyšok dnešného dňa a tešíme sa na nové stretnutie o týždeň. Dovidenia.